aj tak, aj to, také, to. Že normálne tie svadby vyzerajú a sú dosť bizarné. Takéto zážitky majú najviac tí, ktorí sobašia. Jeden taký sobašiaci gratuloval ženichovi a povedal: gratulujem vám, že si berete túto dámu, lebo ona je veľmi žiadaná a obľúbená. Však už je tu štvrtý raz. A ja som bola svedok na jednej takej svadbe, kde sú teda, nie, súťažiaci, sobašiaci. Súťažiaci. Oh, God. Ty máš dnes svoj deň. Sobašiaci povedal, že budete v dobrom aj zlom a budete verní s touto ženou celý život. A on sa tak pozrieval, čo ja viem. Vyhral súťaž, hej? Ja som bol takto na jednej svadbe a tiež sa hlavný svedok, či čo to je, on musí mať ten prejav tam. A už bol tak jemne chytený, lebo sa to trošku posúvalo. Tak on tam tak stál a chcel a jedného druhého nejako pochváliť aj toho ženicha. A tak začal ten prejav, sa pozrel na tú nevestu, hovorí, že dnes je veľmi smutný deň pre všetkých slobodných mužov v tejto miestnosti, lebo odchádza posledná krásna žena, ktorú sme mohli akože ešte mať. Možno sa tak otočil sa na ňo a hovorí: a pre všetky slobodné ženy v tejto miestnosti je to deň ako každý iný.